Budúcnosť energetiky sa nerodí sama od seba. Vytvárajú ju ľudia, technológie a odvaha investovať do vzdelávania. FISMAN a Štátny inštitút odborného vzdelávania spustili projekt, ktorý mení teóriu na prax a učebne na moderné technologické centrá. Táto spolupráca predstavuje nový štandard prípravy generácie, ktorá bude formovať energetiku zajtrajška. Našou misiou bolo v spolupráci so Štátnym inštitútom odborného vzdelávania vybudovať 6 špičkových odborných učební. Vytvorili sme partnerstvo so školami, aby sme pre odbor technik energetických zariadení budov pripravili pôdu pre reálnu prax. Toto nie sú len učebne, toto je náš záväzok. Vychovávame generáciu, ktorá bude pripravená na modernú energetiku, na inteligentné mestá a na zelenú transformáciu. Teória je dôležitá, ale prax je kľúčová. Preto sme tieto učebne nevybavili simulátormi, ale reálnymi funkčnými systémami, s akými sa absolventi stretnú v praxi. Naše učebne pokrývajú 4 piliere modernej energetiky, od vodíkových technológií a palivových článkov cez geotermálnu energiu využívajúcu hlbinné vrty a ľadové zásobníky až po komplexný fotovoltický systém s batériovým úložiskom a nabíjacou stanicou. Museli sme skoordinovať logistiku, inštaláciu a sprevádzkovanie desiatok zložitých systémov. Od hlbinných vrtov a ľadových zásobníkov až po citlivé systémy riadenia. Pre náš tím to nebola len ďalšia zákazka, bol to záväzok. Záväzok dodať 6 plne funkčných špičkových tréningových centier, ktoré budú udávať trend na roky dopredu. Ak chceme lepšiu energetickú budúcnosť, musíme ju začať budovať už dnes. V školách, v dielňach a v mysliach mladých ľudí. FISMAN ostáva partnerom, ktorý nielen dodáva technológie, ale pomáha vytvárať prostredie, kde sa z talentu stáva odbornosť a z odbornosti budúcnosť.